Ahojte, moje meno je Patrik Malý a v predošlej časti som vám ukázal framework Quarkus z pohľadu Development Experience. V tejto časti by sme sa pozreli na nadstavbu frameworku Hibernate Panache Entity, ktorý je v podstate implementovaný priamo v Quarkuse. Keď sa pozrieme na to, ako pracujeme s databázami, väčšinou využívame nejaké objektovo relačné mapovanie. Z pohľadu Javy je to práve Java Persistent API špecifikácia, a teda taká najčastejšia implementácia práve Hibernate. Problémom tohto frameworku je väčšinou to, že naozaj potrebujeme nejaké skúsenosti na to, aby sme ho vhodne používali. Veľa menej skúsených kolegov robí chyby pri používaní, ako napríklad doťahovanie veľkého množstva nadbytočných dát, nesprávne mapovanie, respektíve využitie vecí, ktoré naozaj majú nejakým spôsobom signifikantný dopad na performance. Quarkus prišiel s návrhom, ako toto nejakým spôsobom odlatiť, respektíve vylepšiť, a to riešenie spočíva práve v nejakej nadstavbe, a to Panache Entity. Keď sa pozrieme v podstate na tú nadstavbu, tak jediné, čo v podstate vymysleli, je to, že nejakým spôsobom, namiesto toho, aby sme my definovali metódy, respektíve nejakým spôsobom písali vlastné queries, tak Quarkus a Panache Entity toto zjednodušili formou nejakých štandardných metód a štandardnou sadou nejakých funkcií, pomocou ktorých vieme či už mazať, ukladať, vyhľadávať a v podstate čokoľvek robiť s relačnými databázami a záznammi, ktoré sú uložené v relačných databázach. Ja som v podstate ten projekt, ktorý sme si ukázali v predošlej časti, už trošku rozšíril, takže poďme sa na to pozrieť. V podstate expozol som nejaké nové endpointy, čiže okrem spomínaného teda kontraktu, ktorý nejakým spôsobom dotiahne nejaké informácie, som pridal ďalší endpoint, ktorý umožní vytiahnuť nejaký konkrétny teda kontrakt a zároveň ešte pridal funkciu, ktorá umožní nejakým spôsobom nahrať nový kontrakt. Keď sa na to pozrieme z pohľadu DevUI, máme tu Swagger, ktorý teda umožní nejakým spôsobom tú aplikáciu aj takto manuálne testovať. A zároveň sa môžeme pozrieť aj už na spomínané skóre týchto endpointov, ktoré nejakým spôsobom sa budeme opierať v ďalších častiach. Čiže vidíme, že jednak aj writer a ten execution je pomerne pri tých nových endpointoch zlý. Poďme ale teda na ten Panache. Čiže Panache Entity umožňuje nejakým spôsobom využívať už spomínanú sadu rôznych metód, ako je ukladanie, vyhľadávanie, mazanie dvomi formátmi. Jeden je v podstate implementáciou návrhového vzoru Active Record. To znamená, že každá jedna entita sa správa ako Active Record a má na sebe nejakým spôsobom definované metódy na ukladanie, respektíve vyhľadávanie alebo mazanie. Alebo potom samozrejme ten štandardný prístup cez repository design pattern, ktorý je takým nejakým spôsobom častejšie využívaný, by som povedal, je veľmi podobný presne k tomu springovému svetu. Keď sa teda pozrieme sa na takýto napríklad model, vidíte, že teda tu mám štandardné Hibernate mapovanie, pomocou ktorého teda transformujeme naše objektové entity do relačných databáz. Ale čo je navyše je, že teda dedím od tzv. Panache Entity. Tá Panache Entity v podstate má v sebe jednak automatické generovanie ID, ktoré napríklad už v Hibernate 6.0 je výrazne lepšie ako v predošlých verziách. A keď ešte pôjdeme hlbšie, ten Panache Entity Base, ktorý, ako vidíte, má na sebe nejakého entity manažéra, čiže nemusíme ho my nejakým spôsobom volať v repozitóri. A samozrejme metódy ako persist, persistent flush, delete, find by ID, umožňuje to vrácať optional a podobné veci. Čiže všetko, čo by sme my nejakým spôsobom mali písať v repozitóri, to nám samotný Active Record
pattern umožní a my môžeme nad konkrétnym kontraktom, respektíve nad konkrétnou inštanciou objektu kontrakt volať tieto metódy. Teda zlepšuje to asi čitateľnosť kódu z môjho pohľadu tým, že nepotrebujeme nejaký boilerplate kód navyše. Na druhej strane je tam istým spôsobom nejaká taká silnejšia väzba medzi nejakou logikou ukladania, hľadania a samotným modelom, čo nie je vždy žiadané a hlavne nie je v podstate nejakých veľkých projektoch. Ako sa to ale využíva? Ešte predtým teda spomeniem ten druhý prístup a je to presne ten Pennage repository, to znamená, že ten spôsob využitia Pennage ako repozitára. Čiže v tomto prípade stačí implementovať Pennage repository a definovať, o jakú entitnú triedu sa jedná. V takomto prípade v podstate máme nejakým spôsobom repozitára, môžeme tam pokojne písať svoje metódy a samozrejme využívať metódy implementované v Pennage repository base, teda persist, persistent flash a tak ďalej a tak ďalej. Tá sada metód je rovnaká, keďže v podstate sa jedná o ten istý base ako keby, ale ten rozdiel je presne v tom, že v tomto prípade potrebujeme ako keby manuálne písať ešte jednu vrstvu my ako vývojári. Na demonštráciu som ešte využil nejakým spôsobom Quarkus a Context and Dependency Injection vďaka alternatívam. To znamená, že ja mám implementované ku kontraktu aj Pennage Active Record Service a aj Pennage Repository. V zmysle v tom, že som si definoval takýto interface, kde som si povedal, že toto budú teda nejakým spôsobom metódy, respektíve operácie nad dátami, ktoré by som nejakým spôsobom chcel implementovať a implementujem tento interface teda u spomínaných Contract Pennage Active Record Service a Contract Pennage Repository. Ako vyzerajú implementácie? Tak Active Record Service v podstate ja ako keby iba implementujem teda tú Pennage Service a pri každom kontrakte, respektíve v prípade, keď nemám konkrétnu inštanciu, tak nad objektom volám tieto metódy. Čiže v tejto metóde Find by Name v podstate podľa nejakého mena klienta sa snažíme nájsť kontrakt a vraciame už spomínaný record. Čiže bez toho, aby som ja nejakým spôsobom potreboval písať nejakú medzivrstvu, v prípade, ak teda meno klienta je prázdne na vyhľadávanie, tak vrátim napríklad celý list. Tá implementácia nemusí byť samozrejme správna, je to len na demonštráciu a teda zavolám to priamo nad objektom. Find all nám vráti v podstate ako keby query, ktorý následne ja viem streamovať, robiť nad tým rôzne operácie, čo však samozrejme neodporúčam, pretože je to taká forma antipattern. My by sme mali stiahovať iba tie dáta z databázy, ktoré naozaj potrebujeme. Na druhej strane veľkou výhodou samotného Pennage je aj taká nadstavba pre projection, to znamená, že pre transformáciu entitných tried do nejakých data transfer objektov alebo proste nejakých klasických POJO objektov, ktoré nám umožňujú potom preposielať tieto dáta. Väčšinou teda nepotrebujeme celú sadu informácií z relačnej databázy, ale iba nejakú podčasť a tú podčasť zvykneme prezentovať priamo nejakými data transfer objektmi. V podstate zavolaním iba tej metódy project Pennage entity dokáže nejakým spôsobom pretransformovať tú entitnú triedu do DTOčka. Jediným problémom môže byť, pokiaľ v tom DTOčku máme aj nejaké vnorené triedy. To znamená, že my keď sa pozrieme na to, že my tu máme kontrakt a je tam väzba jedna na nejaký premium, to je nejaká peňažná hodnota, by som povedal, čiže hej, suma a nejaký currency code, tak na to, aby to korektne vedel namapovať, tak v prípade vnorených prvkov potrebujeme zadefinovať tzv. Projected field. Na toto samozrejme Quarkus myslel a takouto anotáciou vieme napísať teda, že tento premium sa má nastaviť v podstate z entity cez teda property premium a value.
Veľmi obdobne v podstate som implementoval všetky ostatné metódy, čiže tu priamo cez objekt, teda find by optional, premapoval som to na spomínaný record. Tu treba spomenúť, že napríklad ten find by optional nemá možnosť tej projekcie. Na druhej strane ten optional nám umožňuje v podstate využívať funkciu map. A v neposlednom rade teda create, kde už som si vytvoril v podstate ako keby novú inštanciu kontraktu a zavolal nad ňou teda ten samotný persist. To znamená, že nie cez nejakú servisu, ale priamo nad ňou som zavolal ako keby daný tento servis. Ako sa to mení z pohľadu repository? Veľmi málo. Bez toho v podstate, že by som mal nejakým spôsobom tu priamo ten objekt, že kontrakt napríklad find. A ja ako keby dedím tie metódy z Panache repository base a viem ich tu v podstate volať. Tá implementácia je veľmi obdobná. Čo je ale dôležité spomenúť napríklad, či už pri Active Record Patterne alebo pri Panache repository je práve možnosť písania nejakým spôsobom zjednodušených query, ako som to spravil tu. Čiže ja ako keby nepotrebujem písať tú celú rozsiahlu SQL query select, all, from, contract, where, bla bla bla. Ale v podstate ja to viem veľmi zjednodušene napísať. V tomto prípade som napísal iba tú condition a ostatné si na základe toho, že teda sa bavíme o kontrakte, to repository vygeneruje samotný Panache entity. Čiže opäť je to taký, by som povedal, menší cognitive load pre tých developerov, pretože nemusia písať celú query, napíšu iba tú podstatnú podmienku, ktorú potrebujú. Popri tomto teda to má ďaleko viac funkcií. Keď sa pozrieme na advanced queries, v podstate ja som dal find cez nejaký like, ale my môžeme definovať aj pagination, môžeme fetchovať, koľko je tam recordov, môžeme nastaviť nejaký paging, čo je veľmi dôležité, keď máme veľkú sadu dát a nechceme ich posielať naraz. Čiže je to pomerne veľmi rozsiahle a naozaj zatiaľ sa mi nestalo, že by mi to nevyhovovalo v podstate pri nejakých bežných operáciách. Samozrejme treba povedať, že v prípade, ak naozaj niečo nedokážeme vyriešiť cez Panache entity, tak Hibernate je stále za ním a v podstate my si môžeme napísať akúkoľvek query bez toho, aby sme napríklad tento Panache využili. Ako som ale už spomínal, že implementoval som túto danú servisu a poďme sa pozrieť, ako to hrá v celom tom projekte. Čiže ja tu mám takú tzv. Contract service, kde implementujem Panache service. No a v podstate, keď sa nad tým zamyslím, tak tento interface je tu injektnutý, ale má dve implementácie a teda Quarkus nemusí vedieť, ktorú tam pridať. Práve preto vznikli tzv. Alternatívy a ja som teda injektol s anotáciou Alternative Panache Service a v podstate Quarkus sa rozhodne, ktorú implementáciu použiť vďaka anotácii priority. Čiže čím väčšia priorita, tým väčšia šanca, že to bude injektnuté. Čiže v podstate, inými slovami, najväčšia hodnota bude priamo injektnutá v danej servis. Ak by som napríklad v tomto prípade dal tú prioritu rovnakú, tak dostanem chybu, že nejakým spôsobom nedokáže samotný Quarkus rozhodnúť, ktorú implementáciu má použiť. Čiže ja som teraz reštartol a vidíme tú informáciu, že teda nedokáže rozhodnúť, akú dependency tam použiť. Pokiaľ chcem teda ten Active Record Pattern napríklad, tak dám napríklad max value. Môžem to spustiť. Vidíme, že všetky testy prebehli. A napríklad v tomto prípade, keď to zmením na 0, tak Panache repository má 10. Spustím opäť. Opäť všetky
testy prebehli, to znamená, že v podstate fetchujem všetky dáta tak, jak by sa malo, všetko je v poriadku a využil som v tomto prípade teda konkrétne Panic Repository prístup. Keď sa pozrieme ešte na tie endpointy, tak čo je dôležité spomenúť v tomto prípade je naozaj, že tu už využívam ako keby tú servisnú vrstvu. To znamená, že nevolám priamo na tých restových službách nejakým spôsobom komunikáciu s databázou, pretože veľmi často nestačí len to volanie, prebehne tam nejaká kalkulácia ešte navyše alebo niečo podobné. No ja to mapujem ešte do tzv. Responsu, ktorá je nejaká abstrakcia, ktorá vie pridať ešte nejaké metadáta k tej odpovedi. Napríklad, keby som chcel nejakým spôsobom handlovať erory. Michal Gebauer má v sérii veľmi dobrú časť o mapovaniach exceptionov. Veľmi obdobne sa to robí aj tu v Quarkuse. V tejto časti sme sa pozreli na to, ako sa dá jednoducho pracovať s dátami pomocou Panic Entity v Quarkuse. Všetky tieto technológie využívame aj my, takže ak ťa to zaujalo, pošli nám životopis, prípadne hoď nejaký komentár. Nezabudni dať odber a vidíme sa v ďalšej časti. Čau. Vedeli ste, že aplikáciu CBM vyvíjame už viac ako 10 rokov? Využíva sa v 16 krajinách a používajú viac ako 2000 našich kolegov.